Takže čaute, v tomto let's play vám ukážem, jak urobiť opakovače redstone signálu a ešte predĺžováky. Takže začneme tým najjednoduchším, to už by mohol každý poznať. Že by mi to nelagovalo, to vypnem. Potom je tu taký zložitejší už. Počkať. Môžeme týmto začať. Tak. A už to ide. Tu si to môžeme nastaviť. Tak. Dobre. Týmto vypneme zase pačkou. Potom to je skoro podobné, ale nedá sa tak nastavovať jak tamten. Zapneme. Trochu rýchlejšie. Ja som ho nevypol. Dobre. To je už to podobné, no rovnaké jak tamto, ale je to dlhšie. Takže aj signál bude dlhší. To treba nastaviť tak. Dobre. A už je slabší. Teraz si to vypnem. Tak, a teraz ideme na predĺžováky. Takže keď ste klasicky otvorili dvere, tak na tlačítko, keď ste klasicky otvorili dvere, tak vám to občas zavrelo pred nosom. Teraz sa to už tak dá spraviť, že stlačíš, otvoria sa a zavrú. Potom zase z druhej strany prejdeš, aspoň sa ti nezavrú. Teraz si to spustíme. Počkaj, na druhej strane. No, až kým signál cez tieto repeatere neprejde na koniec, tak dovtedy bude vypnutá fakľa. Dobre, tu je to podobné, ale teraz s pistónovými dverami. Takže tu nás tlačím. Chvíľku počkať. Otvorí sa. Hopla. A teraz tu nás zase stlačím. No, a môžeme ísť vonku. Teraz sa to nejak rýchlejšie vyplo. Jak vidím. Vidíte. Dobre. Takže to by bolo asi všetko. Ešte vám zblízka ukážem. Tu tak si dáte tlačítko. Tak. A až kým neprejde cez tieto repeatere signál, tak dovtedy bude vypnutá fakľa. A tento redstone musí byť pri tých kameňoch, lebo toho aj predĺžuje trochu. Takže to by bolo asi koniec. Čaute.